Čaute, volám sa Peter a vítajte na kanáli Boli ste tu. Toto je druhé pokračovanie z ostrova Rodos. Lindos je jedno z najvýznamnejších historických miest na gréckom ostrove Rodos. Toto malebné mesto má bohatú históriu, ktorá siaha tisícky rokov dozadu, až do doby pred našim letopočtom. Lindos bolo založené Dormi približne v 10. storočí pred Kristom a stalo sa dôležitým obchodným a námorným centrom v stredovekom Grécku. Vďaka svojej strategickej polohe na pobreží Stredozemného mora sa Lindos rýchlo rozvinulo a bolo kľúčovým bodom pre obchod medzi Gréckom, Blízkym východom a Egyptom. Jeho prístav bol jeden z najvýznamnejších na ostrove. Jednou z najvýznamnejších pamiatok Lindosu je Akropola, ktorá bola postavená na vrchole strmého kopca.
Bravo, bravo! Akropola Lindosu bola dôležitým kultovým centrom, kde sa uctievala bohyňa Athéna Lindea. Chrám Atény bol postavený v 4. storočí pred Kristom a zostal miestom náboženských obradov po celé storočia. Lindos tiež hral dôležitú úlohu v helenínskom období, keď Rodos prosperoval ako obchodné a kultúrne centrum. V tomto období na Akropole postavili ďalšie monumenty, vrátane divadla a hradieb. Počas rímskej a neskôr byzantskej nadvlády Lindos naďalej fungoval ako dôležité obchodné centrum. Rímska ríša sa postarala o modernizáciu mesta a pridala nové verejné stavby. V byzantskom období Lindos slúžilo ako pevnosť na obranu ostrova pred nájazdmi pirátov a nepriateľov. Počas stredoveku v 14. storočí sa ostrova Rodos zmocnili rytieri rádu svätého Jána, tiež známi ako Johaniti. Tí vybudovali nové opevnenia okolo Akropoly v Lindose, aby chránili mesto pred Osmanmi. Hrad na vrchole Akropoly, ktorý sa zachoval dodnes, je dielom práve týchto rytierov. Po páde Rodosu do osmanských rúk v 16. storočí Lindos postupne strácalo svoj význam. Napriek tomu si zachovalo svoju historickú a kultúrnu hodnotu. Dnes je Lindos jednou z najpopulárnejších turistických miest na Rodose, kde môžu návštevníci vidieť nádherné pamiatky, ako je Akropola, staré divadlo a zachovalé stredoveké hradby. Údolie Motýlu sa nachádza na gréckom ostrove Rodos, konkrétne v severozápadnej časti ostrova, približne 25 km od hlavného mesta. Toto údolie je obľúbenou turistickou destináciou a prírodnou rezerváciou, v ktorej sa počas leta zbiehajú tisícky motýlov.
Motýle druhu Panaxia, známe ako pruhovanci, sa zhromažďujú v tomto údolí kvôli vlhkosti a chladnejšiemu prostrediu, ktoré poskytuje riečka a bohatá vegetácia. Ich prítomnosť je priťahovaná špecifickým druhom stromu, ambromníkom východným, ktorý produkuje sladkú živicu. Táto živica vyžaruje vôňu, ktorá láka motýle počas ich obdobia odpočinku v letných mesiacoch. Najvhodnejším obdobím na návštevu je júl a august, kedy je v údolí najväčšia koncentrácia motýlov. Je dôležité, aby návštevníci rešpektovali prírodu a nestrašili motýle, pretože nadmerný pohyb a hluk môže spôsobiť ich vyčerpanie. Keďže motýle v tomto období nekonzumujú potravu a spoliehajú sa len na svoje energetické rezervy. Blížime sa ku koncu. Ak sa vám moja tvorba páči, dajte mi like, odber a nezabudnite na zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Za toto všetko vám veľmi pekne ďakujem.